Sme na Medových lúkach a na pozemku, z ktorého je ten najkrajší možný výhľad na okolie. Rozloha pozemku je 933 m², pričom šírka predstavuje 20 metrov. Umiestnenie pozemku poskytuje majiteľom vychutnať si najkrajší výhľad na široké okolie považia v kombinácii s absolútne bezprostredným prístupom na lúky a do lesov Strážovských hôr. Stačí sa prísť pozrieť, presvedčiť sa a zamilovať si túto až romantickú a najmä pohodovú atmosféru. Stavebná parcela a okolie má všetku potrebnú infraštruktúru a inžinierské siete, vrátane optiky, kanalizácie, vodovodu, elektriky a plynu. Cesty aj chodníky sú dokončené, nový majiteľ môže bez prieťahov požiadať o stavebné povolenie na svoj projekt, začať budovať svoje sídlo, vytvoriť pre seba a svoju rodinu pohodový domov. Scenériu si zamilujete na prvý pohľad. Neváhajte ma kontaktovať na mojom telefónnom čísle, budem sa tešiť na osobné stretnutie. Prajem krásny a úspešný deň.